Sviatosti sú základné viditeľné znaky, ktoré nás definujú ako kresťanov katolíkov a odlišujú od ostatných kresťanských cirkví. Cez ne je vyjadrená podstata a zmysel našej viery. Sviatostiam získame milosť, ktorú potrebujeme, aby sme boli ospravedlnení a premenení, aby sme skrze Ježiša stali tými, ktorí sú ako Ježiš, Božími deťmi v slobode a sláve. Krst je základom celého kresťanského života, vstup do života v Duchu Svetom, bránou, ktorá otvára prístup k ostatným sviatostiam. Oslobodzuje od hriechu a ako Božie deti sme začali do cirkvi a stávame sa účastnými na jej poslaní. Krst, latinský baptizmus, sa nazýva podľa hlavného obradu, ktorým sa udeľuje krstiť, grécky baptizein znamená ponoriť, pohrúžiť. Ježiš Kristus začína svoj verejný život po prijatí krstu, vyrodanie od svätého Jána Krstiteľa. A posol zmŕtvychvstaní z vere apoštolom poslanie krstiť. Každý človek a iba človek, ktorý ešte nebol pokrstený, je schopný prijať krst. Dôležitá je pomoc rodičov a krstných rodičov, ktorí majú byť spolahlivými veriacimi, schopnými a pripravení pomáhať novokrstencovi na ceste kresťanského života. Riadnymi vysudzovateľmi krstu sú biskupi a kňazi a v katolíckej cirkvi aj diakoni. V prípade nutnosti môže krstiť každá a nepokrstená osoba, ak má potrebný úmysel, pričom je potrebné použiť trojičnú krstnú formulu. Dva hlavné účinky krstu sú očistenie od hriechov a znovu zrodenie v Duchu Svetom. Na odpustenie hriechov sa krstom odpúšťajú dedičný hriech, všetky osobné hriechy a tiež všetky tresty za hriechy. Krst z pokrsteného robí nové stvorenie a adoptívneho Božieho syna. Krst nás začlenuje do cirkvi a dáva účasť na všeobecnom kňazstve veriacich. Je to sviatostné puto jednoty a základ spoločenstva všetkých kresťanov. Krst poznačí kresťana nezničiteľným duchovným znakom jeho príslušnosti ku Kristovi. Udeľuje sa raz navždy a nemôžno ho opakovať. Veriaci začlenení krstom do cirkvi prijali sviatostný znak, ktorý určuje pre kresťanský náboženský kult a zavezuje, aby slúžili Bohu živou účasťou na liturgii cirkvi, aby vykonávali svoje všeobecné kňazstvo svedectvom života a láskou. Eucharistia je prameň a vrchol kresťanského života, pričom ostatné sviatosti sa na ňu viažú a sú jej podriadené. Obsahuje celý duchovný poklad cirkvi, samotného Ježiša Krista. Stredom eucharistického slávenia je chlieb a víno, ktoré sa Kristovými slovami a zjavením Ducha Svätého stanú Kristovým telom a krvou. Pán Ježiš ustanovil Eucharistiu ako pamiatku na svoju smrť a zmŕtvychvstanie a prikázal učeníkom, aby ju slávili, kým nepríde, a tak ich ustanovil za kňazov nového zákona. Cirkev zaväzuje veriacich, aby aspoň raz do roka prijali Eucharistiu, pretože je zárukou večného života Ježišovi Kristovi. Nevyčerpateľné bohatstvo tejto sviatosti je vyjadrené aj vo veľkom množstve jej názvov. Každý z nich zvrazuje jej určitý aspekt. Nazýva sa Eucharistiou, lebo je zdávaním ďaký Bohu, Pánovo večerou, ktorú Pán slávi so svojimi učeníkmi pred večer svojho umúčenia, lámaním chleba, pretože tento obrad použije ešte pri poslednej večeri, takisto sa nazýva eucharistickým zhromaždením, pamiatku utrpenia a zmŕtvychvstania Pána, svetou obetou, obetou svätého mše, obetou chvály, duchovnou obetou, čistou a svetou obetou, pretože završuje a prejasavuje všetky obety starého zákona, svetou Božou liturgiou, slávením Boží tajnostiou, najsvetejšou sviatosťou, spoločenstvom, svetou vecou, anielským nebeským chlebom, liekom nesmrteľnosti, viatikom a svetou omšou. Bytovanie. Už v starom zákone proroci zvestovali, že Duch Pánov spočne na očakávanom Mesiášovi. Ale táto plnosť Ducha nemala ostať iba pre Mesiáša, ale mala sa odovzdať celému mesiášskému ľudu. A Kristus viackrát prislúbil toto vyliatie Ducha, ktoré sa uskutočnilo v deň Trojic. V obrade tejto sviatosti je vhodné vrať do úvahy znak pomazania a to, čo pomazanie znamená a vtlača, a to je pečať Ducha Svätého. Sviatosť bývovania sa udeluje pomazaním charizmom na čele, čo sa deje vkladaním rúk a slovami prejmy znak dára Ducha Svätého. Sviatosť bývovania prináša zrast a prehlbenie krstnej milosti, pevnejšie nás spája s Kristom a cirkvou a rozmnožuje nás dary Ducha Svätého. Dáva nám silu Ducha Svätého, aby sme šírili a bránili vieru slovom a skutkom. Udeluje sa iba raz
a vtláča do duše neznalzateľný duchovný znak, ktorý je znamením, že Ježiš Kristus poznačil kresťana pečaťou svojho ducha, aby sa stal jeho svedkom. Každý pokrstený, ktorý ešte nebol vymovaný, môže a má prijať sviatosť vymovania. Pričom príprava na vymovanie sa musí snažiť viesť kresťana k intenzívnejšiemu zjednoteniu s Kristom, cirkvou a farským spoločenstvom. A javný vyslúhovateľ sviatosti vymovania je biskup, ktorý však z vážnych dôvodov môže dať poverenie vyslúhovať sviatosť vymovania aj kňazom. Sviatosť zmierenia. Kristus zveril apoštolom službu zmierenia a biskupy, ich nástupcovia a kňazi, spolupracovníci biskupov, pokračujú o vykonávaní tejto služby. Cirkev prehlasuje, že každý spovedajúci kňaz je pod veľmi prísnymi testami viazaný zachovať spovedné tajomstvo, čo týka hriechov, ktorých sa mu kajúcnici spovedali. Táto sviatosť zmierenia prináša zmierenie s Bohom a cirkvou, odpustenie večného trestu za smrteľné hriechy, čiastočné odpustenie dočasných trestov ako následkov hriechu, pokoj svedomia, duchovnú útechu a vzrast duchovných síl pre kresťanský boj. Sviatosť zmierenia sa nazýva aj sviatosť obrátenia, sviatosť pokania, sviatosť vyznania a sviatosť odpustenia. Skladá sa z nasledovných úkonov. Ľútosť, je to bolesť duše nad spáchaným hriechom. Je dokonalá ľútosť, ktorá vyplýva z lásky k Bohu, odpúšťa všetné a ťažké hriechy, ak je spojená s rozhodnutím pristúpiť k sviatostnému spovedaniu. Nedokonalá ľútosť je to tiež Boží dar i plus Ducha Svätého. Rodí sa z uvažovania o ošklivosti hriechu alebo zo strachu pred vyšším zatratením a inými trestami, ktoré hrozia hriešníkovi. Nedokonalá ľútosť neobdrží odpustenie ťažkých hriechov, ale vytvára dispozície pre jeho dosiahnutie o sviatosti zmierenia. Ďalší úkon je spýtovanie svedomia, to je príprava na prijatie sviatosti zmierenia. A samotné vyznanie hriechov, kde človek sa postaví z očí v oči hriechom, ktorý sa premenil, berie za ne zodpovednosť a znovu sa otvára Bohu a cirkvi, aby si umožnil novú budúcnosť. Je potrebné, aby kajúcnik pri spovedi vyznal všetky smrteľné hriechy, ktorých si je vedomý pod dôkladom spýtovania svedomia. A posledný úkon, zadozučenie, napravenie krivdy, ktoré spôsobuje hriechy. Toto zadozučenie sa nazýva tiež pokáním. Môže to byť modlitba, milodár, skutky milosrdenstva, služba bližnému, dobrovoľné odriekanie, obety a trpezlivé prijímanie kríža. Sviatosť pomazania nemocných. Pomazanie nemocných nie je sviatosťou iba v kajnovej bezpečnosti smrti, ale príhodný čas priatosť sviatosť nastal tedy, keď veriaca začína byť nebezpečenstve následkom fyzického zoslavnutia pre chorobu alebo starobu. Ak chorý, ktorý prijal pomazanie na dobne zdravie, môže znova prijať túto sviatosť, keď znova opadne do ťažkej choroby. Vyslovateľmi tejto sviatosti sú jedine duchoví otcovia, biskupy a kňazi, pričom ide o liturgickú oslavu spoločenstve, ktorá sa môže uskutočniť v rodine, nemocnici alebo v kostole, a to buď pre jedného nemocného alebo pre celú skupinu chorých. Obsahuje tieto prvky. Kňazi vkladajú v tichosti ruky na nemocných a modlia sa nad nimi vyzývajúcu modlitbu tejto sviatosti. Potom dávajú pomazanie olejom, ktorý posvetil podľa možnosti biskup. Táto sviatosť prináša milosť posilnenia, pokoja, odvahy, premáha ťažkosti, ktoré súvisia s ťažkou chorobou alebo stareckou krehkosťou. Je dar Ducha Svätého, ktorý obnovuje dôveru a vieru Boha a posilňuje proti pokušaniu diabla. Malomyselnosti, úzkosti pred smrťou, pričom nemocný prijíma silu a dar vnútornejšie sa zjednotiť s Kristovým utrpením. Tým, ktorí sa chystajú odísť z tohto života, cirkev poskytuje okrem za nemocný za Eucharistiem ako viatikum. Sviatosť kňazstva je poslanie, ktoré Kristus zveril apoštolom, neprestane vykonávať cirkvi až do skončenia vekov. Je to sviatosť apoštolskej služby, obsahuje tej skupne, stupne episkopát, presbyter, diakonát. Prvý stupeň biskup ako zástupca Krista je poverený pastierským radom miestnej cirkvi, ktorá bola zverená. A súčasne so všetkými biskupy nesie starostlivosť o všetky cirkvi. Kňazi sú porazujú Krista, najvyššieho a väčšieho vek kňaza vysvetlený za pravý kňazovho zákona, aby hlasali evanjelium, starali sa o veriacich a aby konali bohoslužby.
Kňazi nemôžu plniť svoje poslanie inak, iba v poradenstve biskupovi a spojení s ním. Na najnižšom hierarchickom stupni stojí diakoni, na ktorých sa vkladajú ruky nie na kňazstvo, ale na službu. K povinnostiam diakonov patrí asistovať biskupovi kňazom pri slávení Božích tajomstiev, hlavne pri Eucharistii a rozdávať ju, asistovať pri sviatosti manželstva, čítať evanjelium, kázať, pochovať mŕtvych a venovať sa rozličným službám lásky. Základný obrad sviatosti kňazstva, čiže vkladanie ruky biskupa na hlavu, vysviacané je určený pre všetky tej stupne. Jedine muž, ktorý bol pokrstený, môže prijať sviatosť kňazstva. Cirkev sa cíti zaviazaná voľbou samého Krista a preto nie je možná vysvätská žien. Táto sviatosť pripodobňuje vysvätenou ku Kristovi pomocou zvláštnej milosti Ducha Svätého, aby sa stal Kristovi nástrojom pre jeho cirkev. Vysviatskou sa človek stáva schopný konať ako predstaviteľ Krista, hlavy v cirkvi, v jeho autoritnom poslaní kňaza, kráľa a kráľa. Táto účasť na Kristovom poslaní sa udeluje raz, navždy a vytvára nezničiteľný duchovný charakter. Sviatosť manželstva. Manželskú zmluvu uzatvárajú jeden muž a jedna žena, ktorí sú pokrstení, slobodný uzavrieť manželstvo a ktorí slobodne vyjadria svoj súhlas. Byť slobodný znamená nepodliehať natlaku, nemať prekážku zo strany prirodzeného alebo cirkevného zákona. Kňaz alebo diakon, ktorý asistuje pri slávení manželstva, prijíma súhlas manželmene cirkvi a udeľuje požehnanie cirkvi. Platné manželstvo utvára medzi manželmi puto, ktoré sú jeho pohľadu doživotné a výlučné. Okrem toho sa v kresťanskom manželstve manželia osobitnou sviatosťou posilňujú a zasvedzujú povinnostiam a dôstojnosti svojho stavu. Súhlas, ktorým si manželia na zem odozdávajú a prijímajú, je spečatený samým Bohom. Z ich zmluvy vzniká aj pred spoločnosťou trvalý zväzok, ktorý nemožno nikdy zrušiť. Manželská láska vyžaduje nerozlučiteľnosť a vernosť v úplnom zájomnom darovaní a otvára sa plodnosti a výchove detí. Vyskytujú sa však aj situácie, keď manželské spolunažívanie sa stáva z rôznych dôvodov nemožným. V takýchto prípadoch cirkev pripúšťa fyzickú rozluku manželov a koniec spolunažívania. Avšak pred Bohom manželia neprestávajú byť manželmi a nie sú slobodní uzavrieť nový zväzok.